predstavte si svet, v ktorom sa učíte pomocou všetkých vašich zmyslov. Intuitívne, hravo a vizuálne. Presne taký svet som uvidel, keď som si prvýkrát vyskúšal virtuálnu realitu. Táto fotografia zväčšila moment, ktorý mi zmenil život. Spolu s mojou priateľkou sme sa zúčastnili psychologického výskumu pomocou virtuálnej reality na filozofickej fakulte, ktorý robil náš kamarát. A keď sme potom odtiaľ odišli a prechádzali sme sa túto po nábreží pri Eurovej, tak som pozoroval ľudí a hovoril som si, že ešte vôbec netušia, ako im tieto technológie môžu zmeniť život. Keď som sa pripravoval na skúšku z anatómie, tak som si kreslil štruktúry po svojom tele. Napríklad na tomto obrázku môžete vidieť, ako mám pokreslenú ruku. A predstavoval som si, že by som mal také zariadenie, pri ktorom keď sa pozriem na vlastnú ruku, tak uvidím cez kožu a uvidím tam svoje svaly, nervy, cievy a interaktívne s nimi budem vedieť manipulovať, uvidím vlastne, ako sa volajú a popis k nim a tak ďalej. A to je technológia augmented reality, ktorá v tom čase ešte nebola tak ďaleko. A práve virtuálna realita ma nadchla a preto som oslovil svojho kamoša, programátora, Miloša Svrčka, že by sme mohli túto víziu proste pretaviť do takéto aplikácie v virtuálnej realite. Začali sme na jeho intrakovej izbe, mali sme v podstate iba naše počítače a VR headset a urobili sme za 3 mesiace také prvé demo, ktoré sme prezentovali na lekárskej fakulte na Švočke, kde sme vlastne urobili dve také prostredia, ako môžete vidieť na tomto obrázku, to je klasické prostredie, tak to nejako vyzerá aj pitevňa na anatomickom ústave, presne také skrinky, stoly a druhú miestnosť sme urobili takú futuristickú. Aké je naša predstava, že aké by to malo byť, keď sa medik učí a že má tam kopec priestoru, nič ho nestiesňuje, môže sa tomu naplno venovať v takom príjemnom prostredí. A dostali sme skvelý feedback od medikov, aj od lekárov, a preto sme sa rozhodli, že budeme v tom ďalej pokračovať, ale uvedomovali sme si, že potrebujeme na to peniaze, potrebujeme novú techniku a tak ďalej rozšíriť tým. A preto sme založili občianske združenie a začali sme sa uchádzať o granty. A taktiež sme chodili aj na rôzne prezentácie, kde sme firmám ukazovali vlastne, aká je tá naša vízia, čo chceme urobiť. A vďaka tomu sa nám podarilo rozšíriť náš tím a dnes vlastne v core týme už máme 8 ľudí a spolu s dobrovoľníkmi nás je 14. A sme multidisciplinárny tím zložený z programátorov, 3D artistov a medikov. A to, čo sa mi strašne páči na tomto svete je, že aj z malého Slovenska môžete veľmi ľahko ovplyvniť ľudí po celom svete. Vlastne táto mapa reprezentuje krajiny modrou farbou, kde k dnešnému dňu vlastne bola stiahnutá naša aplikácia. To už konkrétne 129 krajín, tisícky krát. A Human Anatomy VR je prvá aplikácia svojho druhu na svete. Keď si v Gear VR zadáte Anatomy, nájdete iba našu aplikáciu. A preto je to organické, bez akéhokoľvek marketingu. Najväčší trh je teda v Spojených štátoch, pochopiteľne, lebo tam tá technológia teraz najviac vedie. Ale aby ste si to mohli predstaviť, tak som si pre vás prichystal také video, kde vlastne uvidíte desktopovú verziu tej našej aplikácie, lebo máme dve, mobilnú a desktopovú. V tom malom obdĺžničku vlastne vidíte mňa, ako real time sa prechádzam po obyčajnej miestnosti a v tom veľkom poli vidíte, čo vidím. Napríklad jednoducho rukou si chytím lebku, hej, mám tam k nej popis, kompletne ako keby celú učebnicu píšeme k tomu, aby si ten medik nemusel dávať dole ten headset, čiže môžete v tých štruktúrach prečítať, ale vidí aj malé podštruktúry, alebo napríklad svalovú sústavu, kde si jednoducho chytíte sval, ktorý vás zaujíma, môžete si ho všelijako otáčať, pozerať a tak ďalej. Čo je skvelé, že všetky tie modely sú interaktívne a môžete v podstate jednoducho si prepnúť rôzne vrstvy. To, čo by ste na pitve robili veľmi dlho, by ste to odpreparovávali, tak túto jedným gombičkom proste si poklikáte a zrazu ste na úplne základnej vrstve. Alebo môžete do tých modelov vojsť a pozrieť sa to z úplne inej perspektívy.
z perspektívy srdca napríklad, že? Jak to vidí srdce. Alebo hoci ako. Máte tam také kolečko, kde si viete všetky systémy vypínať a zapínať. Čiže podľa toho, čo chcete študovať, si to vypnete a potom už jednotlivo si to môžete vyberať. Svaly, cievy, nervy, orgány, pečeň alebo sagitálny rez mozgu si môžete jednoducho pozrieť. Chytíte si mozog, zoberete si ho, pozrieť srdce. Proste čo len chcete. Celé telo takto robíme. A čo nás fascinuje, že aj nemedici a nelekári, ktorí sa vlastne zaujímajú o ľudské telo, sú tým fascinovaní. Ale veľmi dôležitým prvkom je práve gamifikácia. Presne tak, toto mladí chcú. Oni sa chcú hrať. Oni nechcú sedieť za knižkou a proste iba čítať. Oni to chcú rozbiť a teraz rýchlo poskladať na čas, hej? A musia tušiť, že čo kam patrí. Čiže tá interaktivita, gamifikácia je úplne kľúč k tým mladým ľuďom, ktorí sú celý čas teraz na mobiloch, na tabletoch a všetko majú interaktívne. Hneď klik a je to. Takže to je náš cieľ. A ďalším... Ďakujem. Ďalším cieľom bolo, aby to mali na lekárskej fakulte v Bratislave k dispozícii všetci medici. Virtuálnu anatomickú učebňu. Kde to všetci medici, hoci kedy majú k dispozícii, môžu dojsť, dať si headset a učiť sa medicínu, alebo respektíve anatómiu, pomocou najnovšej technológie. Takto to vlastne vyzerá. Toto je priamo fotka z tej učebne. A čo je skvelé, že je to taká symbióza. My si pomáhame navzájom. Pýtame si od nich feedback, pýtame sa im, čo sa im páči, čo nás viac zaujíma, že čo sa im nepáči, čo by chceli vylepšiť, ako by sme sa mohli posunúť ďalej, lebo to nás zaujíma, to robíme pre nich. My chceme, aby sa z toho mohli učiť najlepšie. A veľmi zaujímavým výsledkom tohto prieskumu bolo aj, že takmer tretina by sa chcela aktívne na tom podieľať. Aktívne by chceli takéto aplikácie robiť. Chcú mať aj iné predmety, ktoré sú veľmi abstraktné, takto zdigitalizované v 3D a VR-ku. Predstavte si, že sa tak učíte, ja neviem, genetiku. Teraz máte bunku, hej, maličku. Zväčšite si ju a vojdete cez tú bunkovú stenu dnu a tu budú proste mitochondrie a chytíte si ju, no to nepotrebujem, hodím to preč a uvidíte, čo sa stane. Prečo ju vlastne potrebujete? Alebo jednoducho vojdete do jadra, budete tam mať DNA, teraz niečo vyberiete a teraz budete pozorovať tie reparačné mechanizmy. Čo sa stane? Keď sa to neopraví, tak bude to mať nejaký efekt. Ale pochopíte to na základe toho, že to vyskúšate. Alebo imunológia. Keď sa učíte o rôznych abstraktných molekulách, interleukinoch, interleukin 1, IL-1 až IL-50. Každé má takéto označenie. A teraz predstavte si, že IL-1 je modrý a má takýto háčik a napojí sa na bunku a potom sa stane toto. Keď ten háčik odtrhnete, tak to už zrazu bude IL-20 a stane sa niečo úplne iné. Ale zapamätajte si to, lebo si to vyskúšate. A veľmi zaujímavé je, že približne pred rokom sa podarilo vlastne anglickým chirurgom prvýkrát vysielať operáciu naživo v 360 stupňoch. To znamená, že keď ste medik alebo mladý lekár a učíte sa, tak sa väčšinou pozeráte cez rameno, hej, alebo nevidíte presne to, čo vidí ten operátor. Vďaka tejto technológii táto operácia môže byť v Londýne, vy ste tu v Bratislave a vidíte presne rovnaký pohľad, to, čo vidí on. Čiže môžete sa to učiť oveľa efektívnejšie a dokonalejšie, lepšie to pochopíte. Ale čo je veľmi zaujímavé, že túto technológiu môžete použiť aj pri pacientoch. Už vo svete taký príklad, kde vlastne pacientom dávajú headset a pustia im tam niečo príjemné. Niečo, čo majú radi. More alebo hory. Predstavte si, že ste v nemocnici a teraz to celé prostredie na vás vplýva. Aj to je veľmi dôležitý faktor toho liečebného efektu, že ako sa tam cítite. A presne to si uvedomila aj NASA a napríklad astronautom nasimulovali ich dom a keď sa cítili osamotení, si dali headset a proste boli doma. Chápete? A keď sú dlhodobo chorí ľudia, čo tam musia byť, no nebude im lepšie, keď aspoň takto budú môcť byť? No a na Slovensku máme strašne veľa šikovných ľudí. Tento projekt je skvelý, urobili simulátor autizmu, čo má výrazný efekt napríklad aj na rodinných príslušníkov týchto pacientov. Predstavte si, že oni nechápu, prečo ten autista je taký roztržitý, čo vlastne sa v ňom deje. Ale keď si dajú VR headset a uvidia ten svet jeho očami, že túto zvoní niečo, hen tam sa bojí, hen to proste zrazu má zmetok, tak si uvedomia, že OK, tak asi
musím byť trpezlivejší k nemu, alebo nejakým spôsobom sa k tomu pričinia lepšie. Alebo si predstavte arachnofobikov. Tiež vo svete sa deje. Jednoducho, malého pavúčika nasimulujete niekam v miestnosti a ten človek postupne otupí ten svoj strach tým, že mu ich tam budete pridávať, postupne zrazu budú všade. Ale keď sa bude bať, zavre oči, aj v pohode. Alebo si to dá dole. Takže strašne veľa možných využití je. A skvelý príklad liečebný v Martine. Očná klinika lieči tupozrakosť pomocou špeciálnej VR hry, čo je tiež perfektný príklad. Ale tieto technológie všetky spolu súvisia. Takže nie je iba virtuálna realita, augmented reality, čo je robotika, ale pretavuje sa to do jedného. Toto je Da Vinci Surgical System, skvelá vec, kde vlastne operatér, kľudne aj taký, čo sa mu trasú takto ruky, môže operovať tým, že sa pozerá do kvázi takého špeciálneho VR headsetu a pomocou takých špeciálnych ramien ovláda takéto veľké ramená, ktoré sú v tele pacienta. A teraz si predstavte, že to je nejaký špecialista, ktorý je najlepší v tom, čo robí na svete a môže byť v Amerike a vás na Slovensku môže operovať v podstate online takto. Stačí, že tam bude nejaký pomocný personál, možno nejaký záložný lekár, keby sa náhodou niečo stalo, ale môže to mať obrovský efekt. A aj má, v podstate to vyvíjala kvôli tomu, tuším aj NASA. Takže je to skvelé a ponúka to strašne veľa možností. A v poslednej dobe často dostávam otázku, či si myslím, že tieto technológie raz nahradia lekárov. Keď budú v niečom efektívnejšie, lepšie, prečo by nemali? Však nám, lekárom, má ísť v prvom rade o to pacienta, aby on dostal najlepšiu starostlivosť. Aby ten chirurgický výkon bol čo najprecíznejší napríklad. Ale medicína nie je iba o technike, nie je iba o výkonoch, ale je aj o ľudskosti. Je aj o emóciách, napríklad aj o tom pohľadení. Ten pacient potrebuje to porozumenie a dotyk. Lebo výrazne to môže ovplyvniť tú liečbu, keď vidí, že sa o neho zaujímate, že ho chápete. A preto je veľmi dôležité, aby sme sa tých technológií nebáli. Aby sme ich práve že využívali a snažili sa vylepšiť čo najviac pre toho pacienta a spoločne urobili pre neho všetko, čo je v našich silách. Ďakujem pekne.